Tož, dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Long Darku. Počkaj, ja som teraz Long Dark nenahrával asi tak 2-3 dní, čo sme robili naposledy. Sekundu, musí sa na to pozrieť. Přichází bouře. Blíži sa silná bouře, jasné, zbývajúci preživší. Jo, ja mám tých preživších, že jo, na mape ešte, no jasné, ja som robil... všetky tieto veci na okolo, jo, našli sme tie trezory, jasné, takže týchto dvoch preživších. No dobre, tak počkaj, ja som na tom docela dobre, som vyspaný, som najedený, som napitý. Výbavička je všetko v pohode, ja myslím, že môžem ísť pre ňo. Ja myslím, že môžem ísť pre toho jedného preživšieho, pretože ten je docela blízko. Mám taký pocit, že on je hodne blízko, on je za mostom doslova. A ten most by mal byť odtiaľ to odniekaľ vidieť, jo, tam je rovno pred nami most, tam je tá vyvýšenina popri tých stromoch, že jo. A kúsok odtiaľ je už teda tá lokácia, mu začína tá lokácia, v ktorej okolí by on mal niekde byť, takže jo, dúfam, že mám so sebou nejaké náboje. Pozrite sa na to, 39 nábojov, ja som jak pochcaná armáda, one woman army. Počkaj, kde sme teraz? Jo, sekundu, tak ja sa pozriem odtiaľ to, či náhodou... OK, pôjdeme na centrum. Čakaj, venta je to zliesť? OK, viem, pohoda. Pôjdeme na centrum tejto oblasti. To znamená do centra tohto krúžku, ktorý mi to oznamuje, akože tu niekde by mali byť... Tu niekde by mal byť preživší, takže... Vyskúšam to tu niekde pozrieť a uvidíme, či niečo nájdeme, alebo nie, no. Ono centrum je priamo, jak keby, v tomto potoku. Ale pochybujem o tom, že ten... preživší bude niekde uprostred obyčajného potoka ležať. To rozhodne nie, to bude, on bude niekde v závetri, niekde zašitý, aby tam prežil. Myslím, že so sebou bude mať oheň, aby mal čo najviac tepla. Je dosť možné, uvidíme v akom stave bude. Ale keď nebude v nejak extra zlom stave, tak by som rovno ho mohol odniesť späť, pretože ako myslím si, že okej, nič tu nevidím na okolí. Myslím si, že nebude problém ho hneď odniesť späť bez toho, aby sme sa niekde zastavovali. Jo, tuto máme jeden dutý strom, ktorom sa dá teoreticky schovať pred vetrom. Sice ako len z jednej strany, ale len z jednej strany vám môže fúknuť, ale... Ten blizzard sa väčšinou mení tak rýchlo, že je to vždycky osina v prdeli. No neviem, no, hej, kde by sme ho mohli nájsť? Smrada jedného. A počkaj, tam vidím nejaké vránky, ale tu hlavne vidím nejaké svetlo. Aj, myslím, že to máme. Myslím, že to máme, dobre, máme ho, je tam. A ja sa ešte pozriem kúsok ďalej, pozriem sa k tým vránkám, že to tu obkolesujú, či to je nejaká mŕtvola, alebo možno niečo iné. A do prdele, tam dole sú vlčici a to je len jeleň, okej, jeden, druhý, tretí. Svorka troch vlkov, takže s tým si úplne začínať nebudem, pokiaľ to môžem nechať tak, zatiaľ si ma nevšimli. Okej, čo tu máme? Logan. Normálne Wolverine, hej. Tak ja ho teda, diagnóza je taká, že keď si ho zoberiem, tak má troška problém s vodou, je troška dehydratovaný, ale má veľa života a tá dehydratácia úplne v pohode vydrží až, myslím si, až domov, takže... Ja myslím, že aj nebudem ho nejak ako ošetrovať, nebudem mu dávať vodu alebo niečo také, pretože fakt je to úplný kúsok domov. To je úplný kúsok do tej haly, takže jo, myslím si, že to v pohode prežije. No a ja to asi strihnem a uvidím sa s vami zase, až budeme pri tej hale, pretože jestli na mňa nenabehnú vlci, tak sa uvidíme pri mestskej hale. Zatiaľ prekvapilo sa neobjavili žiadny Timberwolfovia, čož ako je docela zvláštne. Som počítal, že tu minimálne nejaký stret s nimi budeme mať, pretože čo si pamätám, tak naozaj nehovorím hop, dokedy nepreskočím, ale čo si teda pamätám, tak ako vždy, keď nesete takto preživšieho, tak je mal by byť nejaký stret s Timberwolfami a väčšinou s docela veľkou svorkou, ale jo, teraz to vyzerá, že si dali šlofíka, ja neviem.
Možno, že som ich vystrelal také obrovské množstvo, že teraz už ako ďalší nechodia, alebo neviem, ale je to zvláštne, pretože naozaj som počítal, že prídu. Well, v každom prípade sme skoro nová, už počkaj len chvíľu. Tuto Logan. Starý dobrý Logan, za chvíľu sme doma a budeš mať nejaké poriadne vyhriate miesto. Padre sa postará o to. Á, do prdele. To sa mi len zdalo, alebo? Jo, vietor sa zmenil, rovno proti mne ide. To znamená, že ma to hodne spomaluje. Jo, pozrite sa, nakoľko ma to spomaluje, to je strašné, hej. To je naozaj jedna z tých vecí, ktorá je veľká osina v prdeli, hlavne pokiaľ nesete nejakého preživšího. Takže teraz ma napadá tak jedna vec. Čo keby sa ten preživší... Vie sa ten preživší zohriať pri tej vatre, hej? Vie sa zohriať pri tejto... Tu? To by ma zaujímalo, či ho to zohrieva. Gáš, len tak zo strany. Keby som ho dal k tomuto... Tak to je ako na zem. Mŕto tam. Jo, ono to stále... Počkaj, tak toto vôbec nezohrieva táto vec? Čo to je za bullshit, hej? Tak sekundu, hej. Oh wait, počkaj, ja mám jeden stupidný nápad. počkaj. Kamaráde, spravíme rituál. Holy shit, nekecaj. No nekecaj. Well. Je hrozne zvláštne, že toto ho nezohrieva, Lois. Veľmi, veľmi zvláštne, že toto ho nezohrieva. Nechápem, ak žije, Bore. OK. Logan je naozaj Wolverine. Regeneruje dokonca aj popri tom, čo ho pálí ten oheň. Tak to je píčovina. OK, počkaj. Teraz ho nebudem môcť zobrať späť. To by bolo pekné zmrctvo. Ale jo, pohoda. No. To je docela smutné, že ho to nezohrievalo. Dokonca keď sa na tom piekol. Idiot. Takže tak, máme ďalšieho preživšieho. Padre, tu niekde voľné miesto. Á, tu ho máme, tak. Logan, počúvaj ma sem. Wait a second, ja ho tam dám. Ha, mŕtam s ním. Tak, ono to pravda, že uloží poriadne. Tým pádom máme ďalšieho preživšieho. Má za sebou nejaké kafíčka. Dám si emaríčko. Poriadnu bojovú dávku, boys. Tak, ešte mi stále zostali kalórie. Dáme do seba kavčo. Dáme do seba ťažké tekutiny. A tým pádom unáví maloť pôjde. Jak sme na tom s dňom? Jo, už zapadá pomaly slnko, ale... Jak hovorím, toto je jedna z tých teplejších častí dňa. To je predsa len večer a je to naozaj... Je to naozaj ako tá teplá časť dňa. To znamená, ja by som ešte išiel sem, hej. Ja by som to normálne riskol. Ja by som to normálne riskol a spravil ešte jeden haul beyond tejto epizódy, alebo lepšie povedané beyond tohto dňa, pretože epizóda je zatiaľ dlhá, ale no, s tým zostrihaním tak maximálne 7 minút. Čiže povedal by som, že ešte rozhodne čas na minimálne jednu dopravu. Tuto boltom. Všetná preprava našich zákazníkov, hlavne teraz fúka vietor, takže môže mi ísť docela fajn. Fúka mi síce do boku, ale to nie je žiadny problém. Pokiaľ mi nefúka rovno proti mne, tak je to v pohode. Teplotnostne sme na tom úplne perfektózne. Údavou sme na tom úplne perfektózne, takže... Jo, pokiaľ nám neskočia do cesty nejaká šialená tluba Timberwolfov, tak by to bolo super. Takže by naozaj podľa mňa Long Darku chýba, aby aspoň tie ruky boli vymodelované a ruky a rukávy boli vymodelované podľa toho, čo máte na sebe. Jako prakticky to ukazuje, že Astrid má úplne holé ruky, že jo. A pritom tam mám rukavice. To isté tá bunda, že jo. Ono by bolo hodne dobré, keby aspoň ako tie časti odevu, ktoré vidíte pred sebou, že jo, tie časti, ktoré vám zakrývajú ruky a rukávy a tak ďalej, tak myslím si, že by bolo docela dobré, keby toto pridali do hry nejakým updateom, že by to malo svoje vlastné modely, že tým pádom naozaj by ste mali trebárs rukavice na sebe, mali by ste trebárs
Jako nějaký rolák byste viděli, že máte podle těch rukávů a tak. Já chápem, že ono se to hrozně jednoducho pově a není to až taká jednoduchá práce, protože by se to muselo počítat s modelmi úplně všetkých věcí, které mají rukávy, které jsou rukavice, že jo, a zároveň by museli to ještě přizpůsobovat 3D predmetom, jako například zbraně a tak dále a tak dále, ale myslím si, že by to bylo rozhodně dobré a rozhodně si myslím, že by to hrozně robilo lepší imerziu do té hry, že by se do něj viacej ponorili, že jo. A zároveň by ste mali veď lepší pocit z toho lootu, si myslím osobně, takže jo, tak nějak. Kam to do prdele idem? Jo, já idem do tohto lesa tu. Já vím, že jsem v tomto lese ještě poriadne bol. Já vím, že jsem se načíhol, vím, že jsem sem troška nakúkol, ale nebol som v tom poriadne. Čiže v tomto lese někde by mal být posledný preživší. To je taká ta... to je taký plný les týchto brezových stromov, takže tu pravděpodobně bude plno brezovej kvory. Oni se myslím nedají zobrať jako ručně, ale keď nějaká popadá, tak je to hodně dobré, že se dá z toho spravit čaj a tak dále a tak dále. Čiže toto je taky ten lesy, který je hodně cool v rámci tohto materiálu. Čo je to tam před nami? Nějaká tráva. No otázka je ne, že kde je tráva, ale kde je ten jeden preživší. Tam vidím dým z toho lietadla, ale já potrebujem taky nějaký menší dým, který bude z ohňa toho preživšího, že jo, ale on by to mohl být za všelijakou skalou, úplně doslova hocikde. Počkej, tu jsou nějaké zničené části, hej. Tu jsou nějaké zničené domešky, do těch se pojedem rozhodně pozrieť, ale wow. No musím povedať, že tie stromy sú tu hodne, hodne na ústo. Osamelá usadlosť. A dym. Paráda. Tak nás dobre naviedla táto osamelá usadlosť. Ešte sa tu troška popozerám po okolí. Máme tu pečeného zajíce 47%. To nás možno úplne zabije. Možno troška nás to zabije, ale ne úplne. A pozrieme sa ešte do tejto kovovej schránky. Okej, tam je prdiky zlatá rybko. Aha. Dobré, tak asi rýchlo sem k tomuto pánovi. Dobrý večer, pane, alebo madam. Som doktor, som tu, aby som pomohla. Oh, tak to sa ešte uvidí. Sa to pekne zohrém pri tomto tu. No dobré, tak. A ja zožerem toho králika. Už je síce plesnivý, ale tak hej. Tu nás nikdy nezastavilo plesivý králik, že jo? Tak. Dobre, je na tom docela fajn, má docela do života, docela do vody. Myslím si, že to, keď nebudú nejaké veľké obťaže, tak to zvládnem znova až dole. Znova to zvládnem až k našemu sídlu, k našej mestskej hale. Problém je, že musím ísť skorej takto troška krížom, pretože inak mi to fúka príliš do ksichtu. No a problém je, že čo teraz s tým brvulfovia? Na druhou stranu, teraz som povedal, že to budem strihať, ale vec je, že sa nám spúšťa docela nepríjemná burka, ale dobrá správa je, že nás začína fúkať do zadku. Teda, ako to není väčšinou dobrá správa, keď vám niečo fúka do zadku, ale myslel som, akože fúka na to od chrbta, zle som sa vyjadril, sorry. Teraz, aby sa vietor nezmenil, než budem doma a navyše, aby na nás nezautičala nejaká šialená smečka Timberwolfov. Do prdele, spomínaj čerta. Holy shit, tá je obrovská. Si skúsim nájsť nejakú vyvýšenú polohu. OK, jak to vyzerá s nami? Dobre, Timberwolfovia už idú a neviem, kade budú chceť ísť, oni možno pôjdu po nej. Alebo neviem, či
budú nejak vôbec ku mne vedieť vyliesť. Dobre, jedného máme. Jedného sme krásne dali dole. Ostatní sa ešte vracajú. Jo, oni sú blbí, oni na tieto vyvýšené polohy totiž to nevedia vyliesť, čože... Dobre, druhý je dole, čože je hodne dobrá stratégia. V našom prípade, pretože oni na takéto lokácie naozaj vyliesť nevedia. Ešte jedného strelím a malo by to byť vybavené. OK, dobre, ale problém je, že oni sú... Máme posledného, OK, dobre. To bola štvorčlenná skupina. Takže akmile sme sa zbavili prvých troch, tak instantne proste ten štvrtý išiel do pápa. Paráda. Dobre, pokračujeme cica. Myslím, že by sme mali byť v pohode. Ja som ju, ako budem priznáť sa, ja som ju tu nechal ako návnadu. Pretože do tej lokácie, kde som hodil ju, sa mohli dostať. A chcel som ju nechať ako návnadu, oni keby ju troška pokúskali, tak by to možno nebol až taký veľký problém. Ale hlavne predtým, než by ju vôbec pokúskali, tak než vždycky dobehnú a chvíľu stoja, až potom ju pokúskajú. No a oni, ak tam stoja, tak vtedy máte úplne krásny, clean zásah, že jo? Čo znamená, že ja som ju tam nechal laskval, aby k nej išli a aby som ich rozsekal, ale vyzerá to tak, že jak majú tú umelú inteligenciu troška rozbitú. Nebola, toto vyzerá na Blizzard, boys. No toto vyzerá, neviem či to bude Blizzard, ale rozhodne to vyzerá na veľmi nepríjemnú búrku. Veľmi nepríjemnú a chladnú búrku, začína mega snežiť, fúka jak šialené, všade hmla. Viditeľnosť začína byť zlá. Chvala Bohu, dobrá správa je, že nám fúka naozaj do chrbta, chcem povedať, pravda, že? Pretože... Aspoň idem stále rovnako rýchlo. Toto isté, keby sa spustilo a fúkalo oproti nám, tak by nám tá cesta trvala dvakrát dlhšie. Well, banda, tak sme skoro doma. Sme skoro doma a tým pádom máme úplne posledného preživšieho. Toto je osobne si myslím najzlepšia časť celej tejto kapitoly, ako chodenie po celej tejto mape a hľadanie ísť len tam a naspäť s pomalým krokom. Pretože predtým si nechcete minúť energiu a potom proste ste nútení ísť pomaly. Myslím si, že toto je naozaj najzlepšia časť celej tejto epizódy, ale hej, není to až také hrozné a navyše sme si to docela zlepšili tým, že toho, čo bol najďalej, sme akéby zakomponovali do prehľadávania celého tohoto obrovského oblúku. Takže, jo, ako myslím si, že je to docela v pohodičke. Docela zábavne sme to zvládli. Tak, dobre, kde máme posledné lôžko? To je tu. Tak, šupe sem s tebou. Bum a hotovo. Vyhľadajte a vráťte sa so všemi preživšími. Dobre, to by sme mali. A teraz nám chýba ešte tá druhá časť a to je práve to drevo, že? Takže to drevo bude musieť ísť nejaké nájsť, prípadne narúbať. Jo, to je v pohode, máme docela... Ja si dám ešte... Ne, kafičko si nebudem dávať, kafičko si nechám. Kafičko si nechám, keď budem ďaleko od domu, to teraz není dôležité. Dáme si nejaké masíčko a dáme si nejakú vodienku, skvelé. A idem rúbať dříví, sice ako v tejto hnusnej búrke to není úplne najideálnejšie, ale tak čo nám zostáva, že jo? Proste to dříví sa samo nenarúbe. A potrebujem ho docela dosť. Neviem ani koľko sekundu, pozrieme sa na to. OK, 60, to je 10 dreva. Potrebujem nachádzať veľké konáre. Problém je, že toto sú všetko malé konáriky. To je síce za 5 minút hotové, ale to nám moc dříva nedá, ale môžem to ako nasekať, že jo? Ono je to len 5 minút, že jo? Na rozdiel od nejakých 45 minút a stále sú z toho halúsky, čiže stále je to pomerne docela dosť paliva, že jo? Si zoberte, že dve tieto nasekám, to je 6 halúziek a 6 halúziek je prakticky hodina ohňa. To je skoro to isté, čo z jedného polienka, takže... Není to až také hrozné, dá sa to aj takto robiť. Kedy nájdem nejakú mega veľkú halus. Jo, zároveň môžete úplne ten čas zredukovať tým, že zozbierate tieto halúsky na zemi. Ono predsa len pádre bude aj halúsky potrebovať občas na pridávanie do ohníka, občas na podpalovanie ohníka a tak ďalej, takže halúsky sú dobré, halúsky sú nice. Jo, tu sú veľké, ale... A konáre, ktoré by sme mohli nasekať možno.
Sice už je tma jak v prdeli, ale to nevadí, sú tu veľké konáriky a to je hlavné, jojo. Tie keď sekneme myslím 3, tak by sme s týmito haluskami mohli mať dosť. A jestli ne, tak ešte nasekám nejaké... Jestli nie, tak nasekáme nejaký nábytok alebo niečo. Donesem mu ešte to... Wow, tak to je do prdele pekná to má toto. Dobre, ešte jednu veľkú halúzku, dúfam, že by on tej tmy nepríde nejaký Wendigo alebo nejaký medveď alebo niečo. Je vieš, že je docela funny? Ja som za celý čas myslím nenašiel jedinú brúsku. Ale to je prakticky docela Ježišmaria. To skoro vôbec neosvetľuje, to práve že robí ešte strašidelnejšiu tú hru, pretože nevidíte akéby za tú líniu toho svetla. A ono to robí niektoré časti, na ktoré nesvietite ešte tmavšie, ešte menej viditeľné. Wow, to je mega atmosféra, musím povedať. Jo, čo som chcel je, že... je zaujímavé, ak v tejto epizóde vám dávajú plno nástrojov, ale minimálne mimo pušiek vám nedávajú príliš nástroje na to, aby ste si ich opravovali, že jo. Neviem, či som myslel nejakú brúsku, ale minimálne žiadnu nevidím teraz. To je mega tmavý. Wow. Ale je to atmosférické jak hovado, hlavne keď takto z diaľky vidíte osvetlenú budovu. Toto by mohol byť skvelý náhľadiak. Keď naňho pravda, že nezabudnem. Čož určite zabudnem. No dobre, tak späť dovnútra a budeme držať palce, aby sme mali dostatok dreva. Máme 9 veľkých desiek. A máme veľa konárikov. Takže čo tam podávam, ukážte sem. Najprv sem podávam toto tu. Aha. 54, přesunout vše. What? Nehovorte mi, že je to len toľko málo. Ne, ono to len neupdetlo, dobre. Tak hotovo, what? Kamaráde, padre sa teleportoval. Holy moly, no Padre buď sa teleportoval, alebo je zasraný Sonic, hej. Promluvte si s otcem Tomasem. Padre? Thank you for your efforts. You have likely saved the lives of all these people. They now have a fighting chance to last through this storm. You have done God's work here, and he will forever look favorably upon you. Thank you, Father. Do you think while looking favorably on me, he could also help me find a way out of here? As I said, the usual paths are blocked. But the blizzard, it may have displaced enough snow to... To what? There is another route. It's a dangerous one. Through the mountains. I'll take my chances. I really need to get to Perseverance Mills. If things are this bad here, they'll be worse. Look, I just need to get there. Can you help me? An entrance to the old coal mine. If the blizzard moved enough snow, you might be able to get in there. It passes through the mountain. After that, you'll find the highway. It follows the coastline. Follow the highway, and God willing, you'll get to Perseverance Mills. Here, I'll draw it on your map for you. Thank you, Father. My thanks to you, my child. And if you'll permit an old priest an indulgence, I'd like to share some wisdom with you. Go ahead, Father. Your burden. I see it weighs heavily on you. I don't know what you mean. Yes, you do. You do not have to carry it alone. Look, thank you, Father. But religion isn't really... I don't say this as an attempt to sway your thinking or help you find faith. But find something, someone, to help with your burden.
Otherwise, it will consume you. Look around you, Father. I think the Lord may have his hands full right now. Whatever burdens I may have, they're mine to bear. And mine alone. However crowded his table, there is always a seat for you, my child. I'll keep it in mind, Father. Here, you should take this back. Keep it, my child. I fear you will have need of it before this long winter is done. Okidoki, takže kapitola 4. Důsledky. Čo to tu máme? Opuste společenskou halu. No dobré, takže on nám povedal o nějaké tajné cestice z hory. Ale... Wow, počujete to vonku? Nejenže je tam tma jak v prdeli, ale je tam úplně šialený blizzard. Vyzerá to tak, že ta búrka, o ktorej sme toľko počuli a ktorá mala prísť, konečne dorazila. Vedzme, že táto búrka nepotrvá asi krátku do... Bu. Hello, Molly. Wow, I hate to be a foregone conclusion. Well, I don't seem to get a lot of other calls out here. I want to know something. Why did you work so hard to help those strangers? Would they have done the same for you? I have no idea. You probably work all day, every day. Bust your ass to help people, delivering babies or researching or whatever it is you do. Does anyone really notice? I'm not sure, but I don't do it for that. You don't do it for recognition because you don't get any. What is this about, really? I could have been something, too. Something more than a farmer's wife. Something more than a cattleman's daughter. I'm sure you could have, Molly. Don't patronize me. Something. But I let him stop me. I let myself be small so he could feel like somebody. I gave up everything for him. And to him, I didn't even exist. I let him make me small. Less than nothing. What happened to him, Molly? You wouldn't understand. Did he hurt you? Did you... kill him? There's different ways to hurt people. Some ways heal, other ways never do. And I told you, the wolves killed him. Never mind that. I called to tell you something. What did you call to tell me, Molly? There's an old radio tower. On the top of the hill, overlooking my farm, you can see the tower from my porch. Not sure if you can get it working, but the radio up there would be good enough to reach Perseverance Mills. You can maybe find out about your guy. The precious mystery thing that you hope he has. A radio? But why'd you wait so long to tell me? Well, I didn't know if it'd work. And also, girl gets lonely out here, I guess. It was nice to have someone to talk to. OK, takže nejaká vysielačka hore na vrchu, jo. No a keď sa na to pozrieme, tak je to presne tam, kam som hovoril, že my pôjdeme. Čiže máme tu po ceste možnosť zaloviť si nejaké rybišky a máme po ceste možnosť ísť sem. Takže jo, to je teraz naša hlavná úloha. Troška sa nám zmenilo zameranie. A vec je, že ja budem potrebovať, myslím, nejaký šrot. A budem potrebovať nejakú výrobnú stanicu, alebo ten výrobný... Holy crap! No dobre, tak tu nám rozhodne bude stačiť aj naše oblečenie v tomto prípade. Toto je naozaj docela husté. Počkaj, kde som ja? Jo, tu, okej. Ja totiž to teraz pôjdem do... Aha, to je ten, to je páčidlo, to ma nezaujíma. Ja teraz pekne krásne pôjdem do tejto budovy, pretože myslím si, že tu by mohli byť nejaké veci. Ako hlavne potrebujeme nejaké železo a výrobný stolík, že jo. Tak, ukáž to sem. Tu máme železné... tyčky, ale to ma nezaujíma. A... jo, tu sú železné rúry, ale znova to ma nezaujíma. Kovové police, ale...
potrebujeme pilku na železo a ja myslím, že to trvá hrozne dlho. Ne, toto potrebujem. Kové harampádi. To je prvoradé, že som potreboval. Aspoň jedno kové harampádi. Vedz ale, kde je tu teraz výrobný stolík? Je tu vôbec niekde výrobný stolík? Ja viem, že jeden bol v tej stodole, až tuto, ale neviem, či nejaký je aj tu priamo, pri nás. Nejaký som tu totiž to nevidel, že jo. Tuto máme Farm Fresh, to ma nezaujíma. Bol nejaký smeron tu? Ja som si naozaj teraz není istý. Veľ, problém je, že bez výrobného stolíka sa moc nepohneme. Takže... ja si preto toto zoberiem za sebou jedno to harampádi. Teraz pôjdeme hlavne do tejto budovy a dáme si troška chill a počkáme do rána, pretože... No ono bude už veľký prúser ísť cez Blizzard a nie je to ešte cez Blizzard, ktorý trvá v noci. Takže, musíme sa ale predtým, než pôjdeme kamkoľvek, musíme sa pripraviť. Takže, jo, liečivá docela dobré. Teraz, zoberieme za sebou jedno emaríčko, zoberieme za sebou arašídovú pomazánku, zoberieme za sebou dve tyčinky, toto by malo stačiť, čo sa týka jedla. A pitie, káva máme, takže tuto už nemám čo riešiť. A jo, toto tu si všetko bereme, harampádi jedno si berem a na podpal veci to sa dá zohnať potom, priamo tam, to nie je až taký prúser. Počkaj, ja sa ešte pozriem v týchto ostatných lokáciách, či tu niečo nemám. A akvatabletky naozaj nepotrebujem. Potreboval by som... jak som na tom, čo sa týka pušky. Ja, puška je na tom dobré. Palivo máme 0,8. Jo, myslím, že docela fajn. Myslím, že není problém. Takže... tak to asi môžem ísť, povedal by som. Náboje mám, žrádlo mám. Oblečenie mám docela v dobrom stave. Nič není v nejakom... pod 90%, jo, toto je pod 90%, ale to ma moc nesere, pretože to opraviť nemôžem. Tým pádom ideme späť za pádrem a ideme sa vyspať do jeho domečku. Počkaj, kde to bolo, tady to. Ty vogóne, je taká strašná výchrica, tak strašne není nič vidieť, že doslova nevidíte, kde pomaly je pádreho dom, takže, masaker. Paliv, čo máme, to môžeme zhasnúť. A kde máme ja svoj ruksačík? Jo, tu je. No dobre, takže pospíme si... ja neviem, 6 hodín by mohlo stačiť, dosť 7 hodín do svitania. To už by malo byť svitanie dosť vysoko. To už by malo byť ako docela v pohodičke všetko. Jo, slnko ešte len vychádza. Ja si budem možno musieť ísť ešte pre... zožereme toto tu. A vypijeme toto tu. Okej. Okay. Tiež vypijem zžerem nakladané broskve. 500 gramíkov, 450 kalórií, plus navyše ďalšie občerstveníčko, aby sme nemíňali toľko vody. A myslím si, že dožereme maríčko, to tiež dáva nejaké tekutiny. Tak, to mi krásne doplní kalórie a praskneme toto. Jo, ja som ešte zabudol, ja som si vlastne tie háčiky chcel zobrať. Zahodiť, dobre, jednu plechovku zahodíme. Tak, ja si ešte teraz si pospím 2 hodiny. Potom si pôjdeme pre tie háčiky, to je veľmi dôležité, a pre šnúrky na prípadné háčiky. Ten Blizzard bude by the way pokračovať. Tam ako... ten Blizzard, on myslím raz za čas sa trošička ukludní, ale inak bude neustále pokračovať. Takže my doslova, beyond tejto obrovskej búrky, sa musíme dostať až tam hore. Čož pozrite sa na to, ten Blizzard je taký strašný, že dokonca so všetkými našimi vecami, koľko je vonku mínus? Len tak z prdela. Mínus 30, ale tam je problém, že ten účinek vietru je strašný na nás. My totiž to výhrevnosť máme veľmi dobrú, ale ten účinek vietru je úplne strašlivý. Takže...
Jo, já si zoberem ještě jednu energotyčinku. A zoberem si možno jedny sardinky. A... kde som dal... Jo, ty sardinky môžem hneď asi zjesť. Mi to nabere troška kalórií, troška vody. Doplníme troška vody tuto z... bandasečky. Veľmi dobré, 2 litre mi stále zostávajú. No a tu niekde by mal byť, jo, tu by mal byť jedno lanko a... ty vole, to je celé, nemáme viac laniek. To je docela zlé, kde som ich všetky podával. No to neviem, či na toto... neviem, či na toto sa mi podarí... chytiť... ja nepodával som ich sem nejaké? Ty vogo, neviem, či na toto sa mi podarí chytiť tú rybu. Jestli ak to bude taký malý zázrak. Pretože... ja, ale to je docela problém. Ja myslím, že som mal nejaké lanka, ale neviem, kde som ich dal. Myslím, že som ich niekde hodil, ale... k niečomu som ich možno hodil a vôbec teraz neviem akože k čomu. Tu máme len šípy. No bohužel no. Počkaj, nedá sa? Ja to sa asi nebude dať. Ja sa ešte pozriem rýchlo u pádreho. Či som to niekde nehodil tam. A keď ne, tak pôjdeme rovno ďalej. Pôjdeme rovno cez túto úžasnú, skvelú, parádnu búrku až do... ja nadeš, že tá búrka nám hrozne rýchlo premočuje veci, že? A jakmile nám premočí veci, tak celkovo tá teplota ide do pápa. Ne, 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 to som to rozhodne nechal. Ok, Maríčok. Vieš, čo spravím? Ešte spravím ešte jednu vec. Uvariť šále kávy. A zebrať som to nechcel, uvariť. Tak, ten kýbel môžem dať na zem, myslím si. Zahodiť. Šálek teplej kávy. Takže... spravím pár krokov a potom sa zahrajem s tou kávou. Ideme na to, boys. Ideme na to! Ideme rovno cez búrku! Hell yes. Dobre, skúsim sa zastaviť tej búdke tam, na tom jazere. Pretože rozhodne budem musieť spraviť nejakú pauzu. O tom žiadna. Rozhodne budem musieť spraviť nejakú pauzu po ceste. Pretože inak umrznem, to k tej veži sa úplne dostanem. Ne bez hypotermie, takže... jo, to je ten svah vlastne, ja musím ísť chvíľu takto rovno. Keď vieš čo, napijeme sa tej kávy. Horká. Ešte mi trocha zostalo. Ale máme jak bonus zahrievania, tak bonus výdrže. Máme všetko na plnom. Wow! Kurde, ďalšie nejaké šialené zemetrasenie. Tento sa mi vôbec nelúbi. Od Megusta idem dobre? Jo, myslím, že idem dobre. Páže, tu po ceste nezdretneme žiadnych šialených Timberwolfov a bude to úplne excelentné. Ty vogo, pozrite sa na tie koruny tých stromov. Ten Blizzard sa s tým naozaj nesere. Ale chvála Bohu, tá zahriatá káva, to dobré oblečenie a všetko toto nás drží na nohách. Tak je teda, myslím, že mám naozaj lepšie oblečenie, než som mal na konci s Mackenzie. Toto je ako fakt brutálno. Ako ono je tam šance, že sa to ukludní, ale dá sa povedať, že teraz prišla sezóna Blizzardu. To znamená, je tu šance, že na pár hodín sa to ukludní, je tu šance, že áno, prestane fúkať. Ale to by som možno musel vyčkávať aj 2-3 dní, že jo. Čož rozhodne na to nemám čas. Astrid na to nemá čas. Pozerám, že mal by som po ceste ale zbierať nejaké halúsky a podobné veci. Aby keď sa dostanem na miesto, tak som si tam mohol založiť oheň. Nehovorím, že... nejaký ako... super oheň.
pretože sa tam dlho zdržiavať nebudeme. Teda ja by som tam mohol vyskúšať tú rybu vyloviť, ale to tiež môžem vyskúšať, aj keď pôjdem späť, že jo? Čož bude jednoduchšie, pretože budem vedieť, že idem domov a že si môžem zobrať nejakú záťaž navyše. Takže skôr až po ceste domov, ale teraz zbieram halúsky, pretože keď si tam vyrobíme aspoň hodinový oheň, tak nás to zahreje zase naplno a budeme mať čas dostať sa do tej rádiovej veže. To je pointa. Plus najvyššie si tam budem môcť zahriať ďalšiu kávu, treba sa dať si bonus toho zahrievania. Ježiši, to je zima, no shit, Sherlock. Fakt jo. To by som nikdy nepovedal. Myslím, že by sme sa mali k tej budke stihnúť dostať predtým, než... Jo, musím si troška pohnúť. Musím si troška pohnúť, pretože... Za chvíľu nastáva hypotermia riziko a to nebudeme... To naozaj neplávam pokúšať, takže let's go rýchlo k tomu rybníčku. Dobre, už by sme tu mali byť. Tu to niekde dole pri týchto skalách by to malo byť. Come on, už len kúsok, cica, to zvládneš. Oh shit. Tu niekde by mala byť tá búdka, ok, už tu máme riziko podchlazení. Á, vidím búdku pred sebou. Almost there. Jo, ja som, počkaj, ja som vlastne nechal tie veci tu, že jo. Tie na to rybárčenie. Wow, dobre. Kamná, rozdiela dohen. Jo, ja nemám trout, aha. Tak rýchlo jeden spraviť. Ona je taká zima vonku, že ma to tu dokonca nezahrieva. Že dokonca keď sme v závetri tu, tak ma to nezahrieva. To je masaker. Ale teraz sa to zmení. Oh yes. Oh yeah. That's a good one. Tak, zahrievanie pomaly začína. Ukáže, jak to tu vyzerá. Jo, tu máme jeden háčik. Takže ja tu rovno... Tento jeden môžem nechať. Dva háčiky by mohli stačiť. A zároveň tu nechám... Asi to harampádi tu nechám. Fuck it, to nepotrebujem úplne nutne. Ono z toho harampádi sa dajú vyrobiť háčiky, ale potrebujete na to ten stolík. Jo, tu máme dokonca spacák, takže to je všetko v pohode. A uvažiť, šále kávy si tam uvarím, ale za chvíľku. A nebolo dobré, keď mi padlo to riziko toho podchladenia. No a teraz to bude musieť, teraz som sekol tú dlhšiu časť, lenže problém je, že táto časť tu je, no je to pomerne rovnako dlhé, keď to zoberieme cez ten most. Že tu bol niekde ten medveď. A v tejto výchrici, keď narazím na medveďa, tak som mŕtvy. Pretože rozhodne si ho nevšimnem dostatočne rýchlo a na to, aby som sa ho zbavil. A hlavne keď ma potrhá s potrhaným oblečením, tak som úplná mŕtvola. Čiže budeme dúfať, že žiadneho medveďa nenájdeme. A medzi tým dáme uvariť šálek kávy. Tak, ohráte. Ja by som mal chvíľu počkať aj, aby som mal hodinku počkať. Tá výhrevnosť není úplne veľká, ono je to problém, že je to len plus 10 stupňov, že jo. Čiže ma to nezohrievá až tak rýchlo, jak by som možno chcel. A myslím, že vonku... A mohol by som spraviť ešte jednu vec, ako jo, teraz mi tá výhrevnosť spadne. Jo, tu sú tí vlci, hej, ktorých sme tu zabili. Sú ešte stále tie mŕtvoly tých vlkov, že jo? Nájsť nejaké vetvičky, ešte povedzme 4. No mi síce padne tá teplota znova, ale keď tam nájde 4 vetvičky, tak nielen, že sa mi zvýši čas, ktorý to vydrží, ale zároveň sa zvýši výhrevnosť, to znamená, že mi to pôjde rýchlejšie hore. Chápete. Pridať palivo. Jo, pozrite sa na to, jak to stúpa zrazu. 13 stupňov, 14 stupňov.
14 je maximum, čo z toho asi dostaneme, jo. Teraz, keď si tu rozložím ten spacák, dám si hodinu spánku. Tak dúfam, že to nevychladne tá trúpa. Dúfam, že sa zobudím dostatočne skoro, aby nevychladla. Máme tu ešte... Wow, wait, takhle hodinu 5 minút? Tak to som hodinu rozhodne nespal, ale dobre. No nič, uvaríme ďalšiu kávu. Dáme zohriať ďalšiu kávu. Sme zohriatí. Bereme spacák so sebou. Dáme do seba kafe. Najprv do seba prásknem sardinky. Zvyšok tých sardiniek. Potom do seba prásknem... Rozmýšľam, či MRI alebo toto tu. Čo prásknem do seba tyčinku jednu. A do teplé kafe. Studené, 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 horké toto tu. Kompletne do teplé kafíčko, tu nám nabere tekutiny, ale hlavne nám to dá hore únavu a všetko ostatné. No a let's go boys, ide sa ďalej, nezastavujeme. Jak sme na tom so šetami? A jo, sú premočené, troška sa zohriali rozhodne. Tie, ktoré sú premočené, tak zanedlho začnú byť zmrznuté. Jakmile sa premočia naplno, tak začnú byť zmrznuté. Čo už bude veľký problém, ale nič iné nám nezostáva, len ísť ďalej. Toto je iné miesto, kde chceme zastavovať. Ja to možno skúsim seknúť skorej než cez ten most, tak to skúsim seknúť cez... tú vodu, pretože myslím, že tam boli docela úzke zrázy na to, aby sme tady v pohode prešli. To by nemal byť vôbec, vôbec problém. Jo, počkaj, ja som nakoniec odbočil k tomu mostu. No to je ten blizzard. Ja som ani k tomu mostu nechcel odbočiť, ale odbočil som k nemu ako omylom, pretože vážne, vážne behom toho blizzardu tá orientácia je strašná, jak nevidíte viac než na nejakých 10 metrov pred seba. Tak tá orientácia je veľmi zlá. Už len kúsok. Už len kúsok cica, tu dáme. A do prdele, toto je posledná vec, ktorú som potreboval v tejto dobe. Jedného som sekol. Dobre, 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 to bolo hneď na začiatku docela fajn. Otázka je, kde sú ostatní? Ty vole, oni sú všetci hore. Dobre, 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 netrafil som ani jedného, ale odohnal som ich. Jedného som sekol. Fuck, ten ma dostal. Čurák jeden. Dobre, máme ho. Mal by byť rozohnaný. Problém je, že tamten mi poškodil oblečenie, to je presne to, čo som nechcel, hej. Jak sme na tom s oblečením? Jo, rozjebal mi tie rukavice hlavne. Presne to, čo som nechcel, ty vogo. No, problém je, že v tomto blizárde sa vám hrozne klepe muška, že jo? Hrozne vám proste ulietáva muška. Nenormálne na hovno sa mierí, takže takýto prepad je vážne zlo, hej. Toto je niečo, čo som nutne nepotreboval. Takže musíme si pohnúť teraz. Dúfam, že tu nebude ďalšia nejaká svorka. Mám docela dosť nábojov, ale s tým mierením je to úplne strašné. Nelenže neviete ako poriadne, aký je terén na okolo vás. Čo to tam je? Není tam jaskyňa náhodou? Ne, není tam jaskyňa. Neviete, aký terén je okolo vás. Tým pádom neviete si nájsť poriadne miesto, kde sa schováte pri tými Timberwolfami, alebo najlepšie miesto na strelbu. Zároveň ešte sa vám klepe kompletne zbraň a mierenie a tak ďalej, ste unavení, ste proste uzimení, potrebujete to ukončiť čo najrýchlejšie, aby ste mohli pokračovať niekam do bezpečia, takže jo, nič moc vám poviem. Len kúsok.
sa mi len zdalo, alebo som niekde počul vlkov. Dúfam, že sa mi to len zdalo. Dúfam, že tu nebude druhá svorka, ty vogo. Neviem, kde som, ale tu niekde pri mne už by mala byť tá stanica. Ešte o kúsok vyššie, jo. Okay, come on. Do prdele, to si robíš prdel, ne? Holy kreba, ešte väčšia než predtým. Ty vole! Jedného máme. Neviem, či som ho trafil, alebo ne. Fucking fucker jeden. Do prdele. Dobre, máme ho. Máme posledného. Stráta krve. Použít. Použít. Go, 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 go. Stráta krve, dobre. Obviazané, rýchlo preč. Kamaráde, tak toto bol masaker, hej. OK, už som in. Jo, som blízko. Come on. Kade je vstup dovnútra? Kade je vstup dovnútra, do prdele, jo, tu. Super. Jo, tu máme nejakého mŕtvoláka, rýchlo ho vylútujem. Nič. Tuto. Nejaké zásoby. Signál na pistole, ja toto všetko zoberiem, tieto zásobičky. Idem dovnútra, len to tu chcem vybrať. MRIčko, ďalšie zásoby, super, rýchlo. Rýchlo in. Wow. Tak, jak to s nami vyzerá. Dobre, 81%. Prekvapilo docela v pohode. Prekvapilo, nejsme na tom až tak zle, jak som si myslel. Dámy a páni, budeme ale pokračovať v ďalšej epizóde. Díky moc za prezretie tejto. Dúfam, že sa vám páčila. A gáno lajkátor. No a uvidíme sa v ďalšej epizóde Long Darku. Táto bola troška dlhšia. Majte sa pekne a príjemný zvyšok dňa. Čau, čau.